Jasne, že gratulujeme aj my všetci tu našim medailistom, aj všetkým športovcom. Ale ja by som ešte jednu gratuláciu, milí diváci, dnes chcela tu pridať. Tuto nášmu milému kolegovi a priateľovi a kamarátovi chceme pogratulovať k prvorodenému synovi, Tomáško. Nech ti v zdraví a múdrosti rastie. Najvyšší čas. Keby si bol nerozvážne lyžoval, toto by sa ti nikdy nemohlo podať. Ja musím povedať len jednou vetou, že prišla mi SMS-ka hneď na druhý deň, lebo sa narodil pred tým našim úspechom hokejovým, tak povedali, naši majú bronz a ty máš doma zlato. A to bolo... To ma naozaj potešilo. Škoda, že si moju nespomenul. No, čo? Počkaj po troch týždňoch. My čo to už poznáme, čo sme to už zažili.